ženy sa začínajú sťažovať. Muži im údajne blokujú kúpeľne a v depilačných štúdiách sa míňajú voľné termíny. Nuž časy, keď bola huňa pod pazuchou a zarastená hruď symbolom mužnosti, sú už dávno preč. Depiláciu podstupujú čoraz častejšie aj muži. Mr. Lova, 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 na Mr. Lova, lova, lova. Tak asi nejako takto vyzerá súčasný mužský svet, v ktorom trendy udávajú tak povediac dohľadka vypracované telá. Za posledné roky je ten trend veľmi zostupný a väčšinou sa stretávam s mužmi, ktorí buď teda športujú, často sú to plavci, kulturisti, ale aj v poslednej dobe aj hokejisti, futbalisti, čiže športovci. Práve k tým sa však v poslednom čase začali pridávať aj ostatní. Je to úplne prirodzené, aj muži sa chcú páčiť. Pre mnohých ľudí je to síce ešte stále v prípade mužov neštandardný jav, ale podľa psychológa to môže byť napríklad aj dosiahnutie akejsi prirodzenej rovnováhy medzi pohlaviami. Ženy sa oveľa viac presadzujú v tých mužských profesiách, v tom mužskom svete, čo je úplne v poriadku. A na druhej strane potom istá časť mužov zase začína inklinovať ako keby k takej tej ženskosti, možno aj pre tie ženy, pretože niektoré majú ten pocit, že toto je taký príjemnejší muž, možno odepilovaný, možno hladký. Myslím, že iné veci majú úspechu žien, ale asi to pomôže. Určité časti sú aj hygienicky lepšie a určite je to vec výzoru a no vyzerá to lepšie. Na jednu takú depiláciu sme sa vybrali spolu s Romanom a vy sa teraz môžete na to pozrieť s nami. Tak čo, Roman, pripravený? Áno. Tak Lenka, trhajme. Najčastejšie majú záujem muži o odstránenie chlpkov práve v oblasti krku, chrbta, brucha a vlastne hrudi. Výnimkou ale nie je ani tzv. Brazílska depilácia, keďže je to však kompletná depilácia pohlavia, špeciálne v prípade mužov býva často pre obe zúčastnené strany náročná. Je to veľmi úsmevné na jednej strane, na druhej strane je tam strach, hlavne zo strany teda toho muža, že ako to dopadne. Je to bolestivé, ale pomáha to. Bolesť pomôžu znížiť napríklad aj rôzne anestetické krémy. Pozor si však treba dávať na možné zápaly po depilácii. Ak má sklon tvorbe zápalu, a teda často sa to zápaluje, vytvára sa tá folikulitída, vtedy odporúčam, aby si zadovážil antibiotickú vodu, ale je lepšie, keď to vidie lekár a potom odporúči, aké antibiotikum je vhodné na vlastne toto ochorenie. V každom prípade aspoň teraz už podaktori vedia, čo to znamená, keď sa povie, že pre krásu treba trpieť a že nám ostáva už len dúfať, že im časom nezačnú miznúť z kozmetických tašiek ešte aj šminky.